A jak sa nám tu žije? Tak vám poviem, že kým sme my boli ešte s kolegom tu mladší, tak s cigánmi sme vychádzali v pohode. Lebo pracovali sme spolu na stavbách, oni vedeli, že kde dávajú výplatu v kancelárii. Po revolúcii sa to začalo trošku meniť, ja som nemal problémy s nángym. Znamená, tam mi nikto neubližoval. Ale už tá ďalšia generácia už vedela, že dávky sa dávajú už len na pošte a znamená, že prestali. No, odučili sme ich pracovať. Toto je najväčšia chyba. Tu nevykladá, že demokracia. Demokracia bola predtým, to znamená, že kde rozlišovali, či je cigán alebo nie. A že sme cigána premenovali na Roma, co sme s tým dokázali? Tam sme si poškodili všetci. A že budeme sa tu navzájom obviňovať, to nám nepomôže. Aj medzi nimi je to cigán. Lebo už naučili sa aj oni ten systém, hej? Že keď nepracujú jedni, tak nebudeme pracovať aj my. A to je vlastne, že tá naša pohroma, že sa to ťaha. Ale Romovia boli s nami, normálne sme pracovali medzi sebou spolu a nemali sme s tým žiadny problém. Ja keď som išiel na Angiem Lin, tak každý ma vítal, séru, lebo vedel, že mu dám prácu. A dneska na Angiem Lin nie, natáčame si videa. Znamená, že mne cigán povedal tak, vy gadžovia ste nás odučili pracovať. A deti fetujú prečo? Za chvíľu prídeme. Že by im neškripalo v bruchu. To znamená, že používali toluen, dneska sme dali lepšie látky, no a tu máme výsledky. Takže taká je naša realita. A ešte sa chcem spýtať, mali ste aj vy osobne nejaký pohyb? Nie. Tak vám poviem, že ja keď idem po meste, alebo keď som išiel pred pár rokmi, tak ešte aj to tí cigániky, čo poznali, že ich rodičov som poznal, tak ešte aj oni ma zdravili, že ahoj Miloš, hej, že každý sa obzeral, že mám kamarátov Romov. Tu kamarát takisto, robili sme spolu po zemných stavbách, on môže to isto potvrdiť, že socializmus cigánov naučil vlastne práci, hej, a vážili si to. A my po revolúcii sme im dali voľnosť, netreba, odlúčili sme ich. My sme ich vlastne od seba odlúčili. A tým pádom tu máme výsledky. To nie je normálne toto, že tu žena uteká po ulici a okna sú pozatvárané a každý sa tvári, že jeho sa to netýka. Však to za chvíľku bude viacej a viacej a viacej. Takže to nie je dobre toto, čo my robíme. A vláda na to kašle, my podporujeme. Ja nehovorím, že aj za našej vlastne éry boli teplí. Ale sme to nebrali, takže však to boli ľudia, žili medzi nami a dneska ich máme vlastne čo uprednostňovať v každom prípade, či čo, však nech žijú, aj my chceme žiť, aj oni nech žijú čierni, nech žijú bieli, nech žijú žltí, ale nerobme medzi sebou rozdiely. A toto, čo sa tu deje, že naženieme Rómov o 14. hodine na meeting, že by rozrušil ďalší, tak dobre, mali o 14. do 15. mali sa stiahnuť a mali nechať aj nás. Aj my chceme počuť určité veci, že čo sa deje v Bratislave. Nie, že Bratislava na nás na východ kašle. Hej, nemajú záujem. Východ pre nich nič neznamená, len akurát otvoriť hranice a pustiť Ukrajincov. Ale koho tu púšťame? My vieme, kto tu už je. Nevieme. Tak potom tedy o čo? S jakými chorobami? Doteraz, ja som nebol očkovaný, tak som nemohol výjsť len do potravín. A naraz otvorili hranice a znamená, že Ukrajinci tu prichádzajú so všelijakými chorobami. Kto sleduje, či boli očkovaní alebo neboli očkovaní? Nikto. Každý na to kašle. Naraz už vírus sa strátil. Z jedného dňa na druhý sa vírus strátil. Tak potom čo z nás robia Slovákov? Blbcov? Vlastní ľudia naši, ktorých dostaneme my do vlády, tak z nás robia blbcov. Pustných králikov z nás robia. Tak to nie je normálne toto, však to tí ľudia majú slúžiť nám a nie my im. Ja mám 340 eurový dôchodok a ja z toho mám vyžiť, za to, že som celý život pracoval, že som sa snažil. Tak potom o čom to je? Ani si odvádzal, jemu. Takže je to také pomiešané, lebo hovorím, že tu stačí, že z východu nikoho dostaneme do Bratislavy a už zabudne, skade vyšiel. A na čo? Prečo? Tak znamená, že tu má rodinu, tu má všetko. A znamená, že však sme jedna komunita, ale nás je 5,5 milióna a my teraz čo oslavujeme? Koho vlastne? My sa budeme teraz hanbiť za to, že sme Slováci. Za chvíľku už Slováci nebudú, lebo už nás premenujú. Cigánov premenovali na Rómov a na Slovákov premenujú na Ukrajinu. Lebo to tak všetko ku tomu speje. Ešte Maďari nech sa do toho bujú a už nás nebude Slovákov nič. Nič, lebo my sa hanbíme za svoje korene. Ja už mám 65 rokov, ale ja neviem, jak Slovensko svoje korene, aké boli, že kto bol náš prezident, že aké toto postup bolo od Rakúsko-Uhorska. A my sa učíme už teraz len Amerika. Ja som bol v Amerike, ja som videl, co je Amerika. Chudoba, bohatstvo a chudoba. A nepracuješ, skapeš.
A toto chce im Stredná dokázať vrstva bohatí aj tu nie s je, nami. tak tým pádom je to ničom. Že zlou cestou sme sa vydali. To nie je len slovíčko, že demokracia. Jaká to je demokracia, keď ja nemôžem povedať svoj názor? Toto je Pre demokracia. pár ľudí. A ja zo socializmu som povedal aj riaditeľovi, aj námestníkovi svoj názor. Nikto ma nezavrel, ani ma z práce nevyhodili. A dneska vám mladým čo dali? Úvery a držte huby. Lebo vás vyhodia z práce, úvery nebudete splácať, zoberú vám byty a kam pôjdete? Na ulicu. Toto budete mať ako v Amerike. Detroit a toto štáty, znamená, ja som tam bol v New Yorku a som žasol, že pre Boha my sme mysleli, že Amerika je bohatstvo, hej. A tam ráno krabica a nohy trčia. Černoch ide po ulici a ťahá vozík so kenami od piva, že by ich mohol predať. Toto je demokracia, toto sme my chceli. Však keď zoberieme tak od vojny, ten socializmus urobil aj dobré veci. A dneska ten byt, ja som byt za socializmu dostal za 26 000 korún. 23. Ale dneska ich predávame za 26 000 korún. Koľko? Za 120 000, za 150 000 eur. To znamená, že demokrati predávajú socialistické byty za milióny. A co postavili oni? Nadávajú na... Kolár stáva pre vás byty. Kde sú toto byty vaše? Máte ich? Nemáte. Takže to tak, počkáte si, určitá generácia počká, nech pamätníci vymrú a potom píšu oni dejiny. Za to, že nežili. To znamená, že takisto, jak mne starý otec rozprával o slovenskom štáte, o takom štáte, tak som vedel z počutia. A dneska vy mladí neviete nič. Kto sa učí dejepis o Slovensku? Niekto sa neučí. Amerika. Amerika je na prvom mieste, bo Amerika potrebuje hlupákov, ktorí budú kupovať zbranie a budeme sa tu hlušiť medzi sebou. My slovanské národy sa tu vyhubujeme pre Ameriku. Tak Amerika toto chce, ne? A povieme tak, alebo tak strach dačo povedal, lebo vás zatvoria. Už ste nepriateľ štátu. Kotleba. Ja nie som kotlebovec, ale chcel som počuť názor. Áno. A chcem počuť názor aj iných. A ja sebe chcem urobiť svoj názor. Nie ten, že v mobile prečítam, bo toto mi tam dajú. Nie, ja tak nechcem. Ja chcem svoj rozum použiť. A keď je špatný, dobre, poviem si, ja som robil chybu, keď som volil takú stranu, ktorá mi nepomohla, tak ja ľutujem sám sebe, ale pôjdem voliť, tak aj teraz. Hej, bude referendum, koľko Slovákov pôjde voliť? Každý na to kašle, no tak kto za nás bude bojovať, keď my nechceme? Však my musíme za seba, vy musíte bojovať, vaše deti tu budú žiť. Mne už to je jedno, ja už som tu odžil, ja už som skúsil aj socializmus, aj kapitalizmus a viem porovnať, co je co. Hej. Ja som bol chudobný chlapec, ale som sa pozberal, lebo mi socializmus dal prácu. Dal mi každý mesiac peniaze. A ja naraz som prišiel do kapitalizmu, to som zistil, že od rána do večera robím a nemám nič. Tak toto je presne, že a vy mladí si myslíte, že sa vám to zadarmo, tak to dá čo dá. Nič vám nikto nedá zadarmo. Jednou rukou vám dá a druhou vám berie. A budeme vidieť, že v novom roku koľko bude exekúcií na tých mladých ľudí a koľko mladých ľudí príde o byty. Lebo najprv vám len dali požičky, berte, a teraz oni budú brať. A prejde 5 rokov a vám budú predávať toto byty, 100-násobne cenu vám zvýšia a vám budú ich predávať naspäť. Toto je vlastne. A ja si myslím, že toto nechce slovenský národ. Že na to sme sa nenarodili tu, že by nám takto cudzí rozkazoval. Lebo my máme aj vlastných ľudí, len vlastne sa uplácajú. Peniažky im voňajú, toto je. My sme takí, ja hovorím tak, že Ježiš Kristus ho Judáš zradil, nie? V biblických dejinách, hej? A ja hovorím tak, že ten Judáš musel byť Slovák, lebo toľko Judášov sa tu namnožilo za to tie roky, za tých 2000 rokov od Krista, že to musel byť len Slovák. Lebo to nie je normálne, že vlastný národ sebe podkopuje nohy. No a hovorím, Dobre, idem. ťažko to je povedať, že jak to ďalej speje, ale ja to dobre nevidím. Lebo ja hovorím tak, že takto chce Európu rozhádať, chce vojnu v Európe za každú cenu. No a kto na to doplatí, len my si tu žijeme. Bude chudoba na to doplatí. Chudoba bude posielať toto svoje deti, vlastne jak ten Mlynček. Však ja ľutujem tých Ukrajincov, ale čo z toho? Keď bohatí odišli už, bohatí s peniazmi odišli do západných krajín a túto chudobu tam mlátia od rána do večera. O čom to je? Toto je všade bolo. Každá vojna priniesla len utrápy a skazu, ale komu? Chudákom. Nie bohatým. Bohatí sa z toho vykúpili, lebo mali peniaze. A toto sa deje aj teraz. Takže tak.